Encore down? Alfa, zatiaľ pokračujte, Bravo, zatiaľ pohov. Plán A je späť. Potrebujem s vami hovoriť. Netreba, do hodiny sme hotovi, vydržíme. To je pre Lenku. Trpí tehotenskou cukrovkou. Keď nedodrží prísnu diétu, tak... Dostane hypoglykémiu. Pán Kordian, prosím. Nechcete predsa ublížiť mojemu nenarodenému synovi? Hovoril si, že neviete, čo to bude. Neviem. Ale povedzme si pravdu, bol by som radšej, keby to bol syn. Len to nehovorte Lenke. A kde je to tvoje... Niečo za niečo. Nikto vás predsa neruší. A ten cirkus tam vonku? Aby ste mali pokoj, hráme to na únik plynu. Aj novinári zatiaľ dávajú pokoj. A to všetko preto, aby tvoja žena bola v poriadku. Zohrejte to prosím na 2 minúty, aby to mala teplé. Dobre, viete, že ide o ministra. A mne sa sem dovolili vrátiť preto, aby som vo vás vzbudil súcit rečami o svojom nenarodenom synovi. Toto posral za 3 rohy. Držte huby. A ja neviem, či sa mi to darí. Hráš sa na obeť? To máte v príručke na ktorej strane? Jednotka, pokračujte. Ja sa len snažím postarať o svoju ženu, ktorá mi onedlho porodí syna. No len nech to s tým synom neprekysličí. Pritlač povol, to je zámer. Rozumiete. No len aby. Rozumiem. Prajem ti, aby si nikdy nemusel objímať urnu svojho syna, ktorú aj tak nemôžeš dôstojne pochovať. A za to môže Podrásky. Áno. Za zmanipulované vyšetrovanie. Chceli ste z neho vytlcť priznanie? A on? Žije a prizná sa. K čomu? K tomu, že všetci, ktorí môjho Adama poznali, vedeli, že by sa chlastu v živote ani nedotkol. Že v tele, ktoré spadne zo 7 kilometrov a potom zhorí, alkohol nenameráte. Že technický stav lietadla pred odletom je naďalej v režime utajenia. Mám v armáde ešte stále dosť návyk na to, aby som si zistil, čo nesedí. Toto všetko sa nahráva. Na druhej strane mám kolegov, svedkov. Ak je vašou podmienkou znova otvoriť vyšetrovanie, urobíme všetko, čo je v našich silách. No, sám neveríš. To hrá na neho, alebo na nás? Ten stroj bol zapožičaný na testy pred nákupom, bol starý. Mali ísť na generálny servis k výrobcovi, namiesto toho išiel našej narýchlo založenej firme a spadol. Čo ti na tom nie je jasné? Jednotka, pokračujte. Dvojka stále pohov. Aká dvojka?